Ja vôbec som ako nerozumiem, že prečo ženy by mali platiť menej ako... No ale ja si prosím presne to isté. Slovensko. Krajina, kde si ženy uctievame jeden deň v roku. A po zvyšok roka im platíme o 16,6% menej ako mužom na tej istej pozícii. KFC platí rovnosť. Takže mužov aj ženy odmeňujeme férovo, bez rozdielu. Ale chápeme, že sa to ťažko počúva od značky, ktorá má v logu už 80 rokov, muža. Preto sme ho počas Európskeho dňa rovnakého odmeňovania vymenili za ženu. K špeciálnemu logu sme pridali aj špeciálnu zľavu 16,6% na celom Slovensku, teda iba pre ženy. Mám si zavolať mamu? Ja vám dám mamu k telefónu. Nech sa páči. Akože mňa to potešilo, ale tak... Tak, to je tak nechaj tak, ja to zaplatím. Rodovo nevyváženú zľavu niektorí nepochopili. Ale niektorí ju ocenili. I approve. Môžem iba povedať, schvaľujem, super. Reagujeme na to tak, že určite im to doprajeme, podľa mňa. Tak sa z ďalšieho zabudnutého medzinárodného dňa stala silná spoločenská téma. A celé Slovensko pochopilo, že v KFC platí rovnosť.